Hľadaj chudobu ducha. Úsilie o tutočnosť je dobré a hodné povzbudenia. Je základom a darcom všetkých ostatných blahoslavenstiev. Keď základ je slabý, potom dokonca i najvyšší krok duchovného pokroku sa zrúti a často svojim zrútením usmrti človeka. Chudoba ducha je nájdená štúdiom evanjelií, dodržiavaním prikázaní, posudzovaním aktivít podľa štandardov evanjelia, prinútením srdca odvážne zniesť príkoria a seba odsúdenia a modlitbou za srdce, ktoré je zlomené a pokorené. Boh odmieta prosby pyšných, neodpovedá na prosby, ktoré nie sú pre nás potrebné, ale keď jeho stvorenie žobre o základný a užitočný dar, posiela ho zo svojej bezodnej pokladnice. Boží základný a najúžitočnejší duchový dar pre človeka je chudoba ducha. Amen. Svätý Ignác Briančaninov sa na konci kapitoly o blahoslavenstvách vracia naspäť na začiatok. V skratke nás previedol postupnými úrovňami duchovného života a poukázal na nádheru, ktorá nás čaká v jeho závere. Nezdržiava sa však veľmi dlho pri týchto jednotlivých úrovniach. Zdôrazňuje však dôležitosť prvého kroku na dobudnutie chudoby ducha. Osvojenie si tohto prvého blahoslavenstva je veľmi dôležité. Svätý Ignác ho nazýva základom a darcom ostatných blahoslavenstiev. Bez pokorného a skrušeného srdca nemožno dosiahnuť žiaden skutočný duchovný pokrok. Bez pokory a pokánia človek nie je schopný a ani ochotný otvoriť sa pre formovanie svojho vnútra podľa Božej vôle. Toto je aj dôvod, prečo Spasiteľ na začiatku jeho verejného účinkovania dáva ako prvé nasledujúce prikázanie. Naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evanjeliu. Naša kresťanská formácia sa začína obrátením k Bohu, očistením srdca, premenou vášni, aby sme boli oslobodení od hriechov a otvorení Božej milosti. Len tak budeme môcť žiť evanjelium naplno.